Naberieme si vodu do stredne veľkého hrnca. Vodu dáme na sporák a čakáme, kým zovrie. Kým nám voda zovrie, karton narežeme na kúsky a sviečku takisto. Narezané kúsky dáme do sklenenej fľaše a tú dáme do vodného kúpeľa. Keď sa nám vosk roztopí, nalejeme ho do predom pripravenej plastovej krabičky, kde sme si dali naše kartónové kúsky. Odporúčam potriasť s krabičkou, aby vosk úplne zalial kartónové kúsky. Keď nám kúsky kompletne zatuhnú, čo trvá nejakých 15 až 20 minút, môžeme ich zobrať a premiestniť. Pri tomto kroku vám veľmi odporúčam mať v tomto tu kite sviečku, pretože si ušetríte prsty, ak máte zápalky a plyn v zapaľovači. Preto sa najprv zapojíme zápalkou. Tak sviečku máme zapálenú. Teraz ide na táto vec. Ten rozpáľač, že sme si skôr vyrobili. Môžete ponoriť aj do vody. Keď je trošku otrasiete, tak po chvíli sa vám zapáli. Aj keď sa vám zo začiatku nebude chcieť zapáliť, nebojte sa, musíte sa najprv roztopiť vosk. Tak pokus číslo 2. No, rozpáľač máme rozpálený, odporúčam vám takto chvíľku podržať, nech sa chytí čo najväčšia časť, aby vám neskôr nezhorel. Ako mne teraz. No, máte vyrobený krásny, funkčný, vlhkostí odolný rozpaľovač.